Ahoj, vítajte pri ďalšej videorecenzii. Dnes sa pozrieme na cirkulárku Proteco s 505 mm TCT kotúčom. Krátke povedané, jedná sa o cirkulárku na spracovávanie pálivového dreva. My na nej v podstate pílime túto prevažne agátovú žrďovinu, ktorú režeme do vriec, ako to už poznáte. Ak sledujete naše videá pravidelne, určite si pamätáte cirkulárku od Hechtu, ktorú sme používali. Záujem o vrecka s drevom stúpa, potrebovali sme o niečo výkonnejší stroj. Zaujímavé na tejto cirkulárke je, okrem iného, že aspoň teda podľa štítku by sa malo jednať o český výrobok. Samozrejme rozhodla aj celkom priaznivá cena. V čase nákupu zhruba necelé 3 mesiace dozadu to vychádzalo okolo 450 eur s daňou, čo je v podstate jedna z najnižších cien v tejto kategórii. Chcel som väčší kotúč, ako sme mali na tom Hechte, ale nechcel som ten najväčší 700, takže aj preto v podstate sme vyberali v tejto triede. Všetky tieto cirkulárky, ktoré sa predávajú v tejto kategórii, sú si veľmi podobné, či je to Šepa, Chvári. Myslím, že Hecht má takisto s 505 mm kotúčom. Tu ma zaujalo trochu inak vyriešený rám a už na pohľad sa zdala tá kolíska byť trochu iná. Samozrejme objednával som to cez internet, nebola možnosť si to niekde pozrieť fyzicky. Ešte čo sa týka parametrov, cirkulárku poháňa 2,6 kW motor, napájanie klasika 220, vypínač vyzerá takto. V tomto momente, keď natáčam toto video, tak máme za sebou niekoľko stoviek napílených vreciek, zhruba 2 mesiace, 2,5 mesiaca používania a môžem povedať, že s tou pilou sme v zásade až na jednu vec, ktorú spomeniem neskôr, naozaj veľmi spokojný. Ten rezný výkon pochopiteľne oproti tomu Hechtu, bol to malý stroj, je samozrejme vyšší. Kolíska má podstatne väčší zásobník, čiže viem tam naraz vložiť aj 2-3 dreva a bez akéhokoľvek zasekovania alebo kríženia kotúča to prepíli. Toto je transportná poloha. Tak a takto je vlastne v rozloženom stave. Tak poďme si teraz ukázať, ako sa s ňou pracuje. Ako som už spomínal, my ju používame na pílenie tejto žrďoviny. Momentálne je to prevažne agát, sem tam sa tam objaví nejaký dúb, javor alebo jaseň. Sú to v podstate všetko gulatiny s priemerom zhruba do 15 cm, najčastejšie sa to pohybuje niekde 8 až 10. Cirkulárka ako taká podľa údajov výrobcu zvládne až 17 cm priemer.
som mal aj cirkulárku od Shepachu, ktorá bola veľmi podobná, napriek tomu sú tu dva pre mňa zásadné rozdiely v masívnosti toho rámu a najmä teda kolísky. Tá kolíska, aj keď sa zaťaží väčším množstvom dreva alebo hrubším klátom, nekrúti sa. To znamená, že nezviera tam ten kotúč a ten chod je naozaj úplne ľahký. Vo finále ten komfort obsluhy je, povedal by som, že o 100% lepší. Takže moje hodnotenie zhruba po necelých 3 mesiacoch používania je, že naozaj sme sa, čo sa týka technickej úrovne aj komfortu obsluhy, posunuli vyššie. Cirkulárkou sa pracuje naozaj dobre. Jediná slabšia stránka cirkulárky je, že extrémne práši. Samozrejme, pre objektivitu treba dodať, že to sa netýka len tejto cirkulárky. V podstate všetky cirkulárky v tejto kategórii, to znamená s priemerom kotúča 505 mm, ktoré som si pozrel na YouTubeových videách, prípadne aj ten Shepach, ktorý som mal v minulosti, prášia úplne presne takisto. Neviem, či to je nejakou konštrukciou toho krytu. Väčšinou, keď sú už tie väčšie so 700-kovým kotúčom, je ako keby tá kapotáž toho krytu vedená na zem. Možno to lepšie odvádza tie piliny. V tomto prípade to práši teda naozaj dosť, ako ste mali možnosť vidieť aj na videu. Samozrejme, dá sa použiť respirátor. Ja som si zvykol používať ochrannú prilbu, jednak pretože pri každej cirkulárke sa stane, že občas z nej vyletia nejaké malé kúsky dreva. Zároveň mám tam aj slúchatka a ten mriežkovitý štít určitým spôsobom alebo do určitej miery zachytáva aj tie piliny. Vo finále to hodnotím ako dobrú kúpu za dobré peniaze a z mojej strany zatiaľ môžem jedine odporúčať. Na dnes hotovo. Ďakujem, že ste si video pozreli. Vidíme sa opäť na budúce. Čaute.